Na thajskom ostrove Koh Samui, len 300 metrov od pláže, vzniká projekt, ktorý spája luxusné bývanie a výnimočnú investíciu. Mahabaan Villas, uzavretý rezort 20 luxusných víl s veľkorysými pozemkami, 100% súkromím a nadštandardným vybavením. Vďaka našim skúsenostiam prinášame európsku kvalitu výstavby a dôraz na každý detail. Každá vila je plne vybavená. Moderná kuchyňa, dizajnové kúpeľne, upravená záhrada, súkromný infinity bazén a parkovanie pre 2 autá. Poloha blízko mora zaručuje trvalú atraktivitu pre majiteľov aj hostí. Pri porovnateľných projektoch je obsadenosť okolo 70%, čo prináša stabilný pasívny príjem a návratnosť investície do 15% ročne. Mahabaan Villas spája prémiové bývanie a výnimočnú investíciu. Napíšte nám, radi vám predstavíme všetky detaily osobne.